Na konci predchádzajúceho videa sme opustili Halúzice a presunuli sme sa na miesto, ktoré sme si vyhliadli na strávenie dnešnej noci. Sme v Bielých Karpatoch, niekoľko 100 metrov od československých hraníc, na malom parkovisku s altánkom v katastri obce Vyškovec. Do západu slnka ešte nejaký ten čas zostáva, takže sa ideme pozrieť ešte po okolí. Miesto je zároveň rozcestníkom turistických trás, je odtiaľto krásny výhľad a nachádza sa tu aj niekoľko informačných tabulí venovaných najmä obdobiu druhej svetovej vojny v tejto oblasti. Niekoľko metrov od altánku sa nachádza pamätník pripomínajúci udalosti z 29. augusta 1944. Tento deň sa nad Bielými Karpatami uskutočnil vzdušný súboj medzi americkými bombardérmi a nemeckými stíhačmi. A pamätník pripomína obete z dvoch zostrelených bombardérov B-17, ktoré padli v blízkosti. Ďalej pokračujeme k hrebeniu Bielých Karpát na československú hranicu. Po necelom kilometri sme pri hranici. Ale ten výhľad. Po návrate k autu sa ešte ideme prejsť na opačnú stranu, kde sme si všimli malebnú kaplnku. Mapa to miesto označuje ako horskú kaplnku Panny Márie. Vyškovec Bošačky. Balón. Veľký lopeník. Náš prvý zajtrajší cieľ. A kaplnka Panny Márie. Kaplnka nám zahrala. Či zvonička nám zahrala, lebo kaplnka je tam asi. Po prechádzke po okolí ešte rýchla večera a môžeme sa ísť pripraviť na noc. A už je tu ráno.
vychutnať si východ slnka, zbaliť veci a pripraviť sa na turistiku. Čaká nás výstup k rozhľadni na Veľkom Lopeníku. Ale to bude už predmetom ďalšieho videa. Zatiaľ dovi.